Bohemia Motion Pictures a Continental Film uvádzajú. Áno, sme tu! Tom, sme tu! Vítajú nás! To nie je pre nás. A prečo by nebolo? Strýko Niall nepríde. Tak poďme za ním! Čo? Máme adresu. Do Kalifornie sú to tisícky kilometrov. Pôjdeme vlakom. Dvaja súrodenci Vlak odchádza o 5 minút. Náš zázrak. Sú siroty. Ako my. a ich nový kamarát Nerozpráva? Jeho oči áno. Smeješ sa, teraz sme už vážne kamoši. Pardon. Sopliak jeden. cestujú v ďalekej divočine za novým domovom. Nemôžeme ich trošku pohľadkať? Nie, to nie je dobrý nápad. Náš vlak! Vravel som, že to nie je dobrý nápad, Mary. Smoly sme už mali dosť, však. Vlak je nestrážený. Pôjde to ľahko. Vaša cesta sa tu končí. Nikto ani hnúť. No tak poďte, chyťte si ma! Nie, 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 zelené nie. Čo je na nich zlé? Nejedla si ich, či hej? Dobrodružstvo na divokom západe. My dobrí. My priatelia. Prečo rozprávaš tak pomaly? V kinách od 8. mája.